indícia je aká? Šťastie na druhý pokus. Ja už asi tuším iné. No tak povedz. Možno niečo také ako kariérna koučka. Nie, nezdá sa ti to? Je to perfektné, preto ti to nechám. A... Čiže máte tu dobré vzťahy, ako pozerám. Skvelé. Je to muž? Určite. Tebe ide. Ja to cítim. Je to šport? Je to športovec? Áno. Niečo na koni to nemôže byť? Ja keby to bol jockey. Počúvaj, keby si nám povedal meno, tak by sme prišli na ten šport. Inkognito. Pondelok o 21.50 na Jojke.